Takže milí priatelia, ja vás zdravím z Camden Townu, kde sa práve za týmito dverami odohráva nácvik tanečného folklórneho súboru Morena a my sa za ním ideme pozrieť. Poďte s nami. Takže vedľa mňa už stojí vedúca Andrea Okli a tanečný pedagóg Peťa Chrenková. Ahojte, babi. Ahoj. Ako vznikol vlastne tento súbor Morena? Tak folklórny súbor Morena som založila v decembri 2001 a hlavným dôvodom založenia súboru bolo predstaviť krásu slovenského folklóru britskému publiku. Z akej oblasti pochádzajú vaše tance? Takže tance máme z východného a stredného Slovenska. By som povedala v počiatočných, keď prvých 6 rokov sme hlavne tancovali tance z východného Slovenska, ako napríklad lyžičkový, čardáš, karičku a postupne sme sa začali orientovať i na stredné Slovensko. Máme tance z Horehronia, Kokavu, Liptov. No a momentálne náš nový tanec, ktorý začneme stávať čoskoro, je Detva. Máte aj nejakých zahraničných členov v súbore? Áno, samozrejme máme. Prevažná väčšina sú Slováci, ale máme aj tanečný pár z Anglicka a mali sme tanečníkov aj z Čiech, z Moravy, Poľska, Maďarska. Čo keď som sa rozhodla, že chcem tancovať vo vašom súbore? Čo mám robiť? Tak, stačí prísť. Každý pondelok cvičíme tu v Camden Town. V podstate štruktúra nácvikov je asi nasledovne hodinu a pol robíme rozcvičku a trénujeme kroky a techniku krokov. No a ďalšiu hodinu a pol sa venujeme konkrétnym tancom a konkrétnej zostave, ktorá ide na festival. Chodíte na nejaké súťaže alebo festivaly? Tak na súťaže nechodíme, ale zúčastňujeme sa každoročne festivalov. V rámci Anglicka chodievame pravidelne na minimálne 5 až 6 festivalov, ak nie viac. No ale nejaké festivály musíme aj odmietnúť, lebo je ich dosť veľa. No a chodievame i na Slovensko ako Slováci žijúci v zahraničí. Boli sme už 2-krát na Detve, vystupovali sme v Liptovskej Tepličke či v Rožňove pod Radhoštem na Morave, na Janošikovom Dukáte. No a chystáme sa v podstate aj budúci rok. Babi, čo plány do budúcna s vašim súborom? Tak ako Peťa už spomínala, pracujeme na novom tanci z Detvy, práve sa nám šijú na Detve kroje. A Festivály. Tancovať. Koľko máte krojov, keď môžete pri tých krojoch?
No, zbierka sa nám rozšírila. Začali sme jedným krojom z východného Slovenska, potom sme si dali ušiť druhé, no a tým, že sme sa preorientovali i na stredné Slovensko, tak máme z toho stredného Slovenska máme 2 až 3 kroje. No a máme i goralský kroj, máme goralskú trojku tanec, takže tých krojov je už pomerne veľa. Babi, máte nejaký odkaz pre našich divákov našej novej internetovej televízie? Tak áno, samozrejme. Hlavne všetci príďte, lebo čím nás je viac, tým je väčšia sranda. Na budúce prídem už aj ja, takže je sa na čo tešiť, hej? Už si videla, ako nácviky fungujú, takže kľudne sa pridaj a každý sa môže pridať, nie je to nič strašidelné, takže netreba sa báť. Odkaz pre tých menej odvážnych, Peťa naučí tancovať každého. Aj drevo. Super, babi, ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor, to je od nás všetko pre televíziu SK.CZ, Janka Fedorkovičová a Morena. Ďakujeme.